Poďme sa pozrieť na rebalančné cvičenia, ktoré ti pomôžu pochopiť, ako funguje balans dole hlavou a hlavne ti to pomôžu pochopiť veľmi progresívnym, bezpečným spôsobom. Roman sa dostane do tzv. Split pozície alebo v nožničkách, čo je vlastne pozícia, ktorá je trošku už ďalej od steny a je hlavne rozkročená do dĺžky. A snaží sa nájsť pozíciu, ktorá je pre neho taká aktívna, kde sa necíti, že sa prehýba v drieku a kde vie samozrejme aj vytlačiť ramena k ušiam. Špičky sú znova prepnuté aj s kolónami. Ak má tú konfiguráciu už pekne zmáknutú a ak sa v nej cíti dobre, začne postupne prenášať váhu tým, že sa jemne nakloní s ramenami dopredu. Následne dobieha aj driek. Čo spôsobí to, že sa špička začne odľahčovať od steny a dostane sa do vzduchu na sekundu alebo dve a vráti sa naspäť. A týmto spôsobom chce trénovať mieru, koľko síly dať dopredu a koľko síly mu stačí na to, aby preniesol váhu smerom do vzduchu alebo respektíve na ruky. Aktívne celé telo, hlavne nohy, hlavne okolie drieku, s ramenami sa nakláňa dopredu a celá táto štruktúra sa dostane do vzduchu na sekundu alebo dve. To boli split pulse.